A čaute ľudia a vítam vás u nového videa, samozrejme z Brawl Starsu, z čoho iného, z ničoho iného ma nenapadlo. Dúfam, že sa vám bude video páčiť, zanechajte odber, samozrejme je to dobrovoľné, nikoho do toho netlačím, takže ak nechcete dať odber, nemusíte, len mi to veľmi pomôže, ak dáte ten odber. Je to len jeden klik. Ak sa vám video bude páčiť, tak nechajte like. A samozrejme dajte odber u ostatných youtuberov. Hlavne u Stormix72 si zanechajte určite odber. Nemusíte, ale dajte ho tam. Keď chcete. Stormix72 je môj veľmi dobrý kamarát. Bývame blízko seba a sme proste kamoši. Tak mu dajte odber, spravíte mu tým radosť a tiež mu pomôžete. A ak nechcete, tak nemusíte. Ja vás do ničoho nechcem nútiť, lebo nútenie ľudí to ničomu nepomáha, keď vás do niečoho nanútim. Ani tí youtuberi. Oni nerozhodujú, či musíte dať odber. Ja tiež nedávam odber, keď mi to niekto prikaže. To je dobrovoľné. To je dobrovoľná vec, ako môžete pomôcť človeku v kariére a ostatných veciach. Prečo som si dal len... Som si chcel dať pôvodne toho nového. Haha, Elko. Boromortvý. A samozrejme, ak ste nevideli moje ostatné videá, určite doporučujem pozrieť Why Me Part 3. Tam som dal dobrú muziku, strihač mi to pekne zostrihal. Preto sa to volá Why Me, lebo sú tam momenty, ktoré sú dosť... No ako keby, že veľa hrozne zomieram. Why Me. Prvá hra úplne že na win. To máme super. Abo, no, ona tiež nechce play again. Čo to rare. Ináč včera mi padlo, že mythic a z nej mi padlo, hádajte čo. Z nej mi padol, prosím vás pekne, skin. Môžem vám ho aj ukázať. Ja už som zabudol skoro aj na akého brawlera mi padol ten hlupý skin. Ja myslím, že na Broka. Na Brok... Neviem na Broka. Na vás to nepadlo. Jo, na Leona ten padol mi stray Leon. Na Leona ten skin. Včera zo Stardropu mytického. Je super, že už pridali, že môžu padať aj skiny, ale tak sú len 3 Stardropy každý deň, to by mohli by to upraviť. Ja si len adomikám z klika. A prečo si ho odomikám? Mohol som mať už z klika, ale vybral som si nového brawlera. Pretože sklik na mňa počká, nový brawler. No, ten je proste dobrý. Už minulú časť som mohol mať Willow a teraz som ju, lebo som to pokazil. A Willow je dosť OP, že je to main controller. Ona proste ti kontroluje mysl. To je jak Jedi, keď spraví tu ten trik jedajský, že budete ma počúvať. Teraz spravím hodinu. Dajte budem to... Samozrejme, určite si dajte Super Select ID. Je to úplne že zdarma, ale ak vám to rodičia nedovolia, tak nie. Super Select ID získate skin na Barleyho. Presnejšie Wizard Barley. 1000 coinov. Ja neviem, či si mám kúpiť niečo. Tohto mám full všetko. A tohto si môžem kúpiť na čítovanie torpéda, že si... Tu by som... Tu neviem čo funguje, to si tie nepotrebujem. Počkej, jo vlastne už mám tým, tak si chosním. No dám si na Rafse Shield. Keďže už mám Power 10 na ňo. Raf a Gale sú teraz oficiálne moji najlepší brawlery. Dve sú na 10. A
mám rád Ravsa, lebo proste je to pes. A psi mám proste rád. Plánujem jedno video, kde môžem hovoriť len česky, že budem hovoriť len česky v tom videu. A ak niečo poviem po slovensky, tak video musím ukončiť. A to by som si dal ako menší short. Ale to je copyright, to není nič toto nového. To není origin, takže... ja tomu pošlem toto. Jau, ten šiel mi nejak nepomohá, si myslím. Ježiši. Tak ja som sa chcel schovať za neho, lenže... ja ho zabijem, no. Surge je akože fast good brawler, ale tak... to... furt je to, že sme chromatiky, sme najlepší. Viem poraziť aj úplne s rarkou, viem poraziť chromatiku. To je akože... so easy. Neviem prečo sa tie brawlerské rarity rozlišujú, keď aj tak to podľa rarity, že chromatika tak nezávisí ich sila. Aj keď možno sa mýlim, čo ja viem, možno závisí práve sila od rarity, ale tak ak viem poraziť rarkou 8-bita, viem poraziť toto nového brawlera, tak to potom nemôžem brať vážne. Musím brať s rezervou. Že to nemusí byť vždy pravda. Ale v podstate... ale myslím, že každá iná... lebo veľa iných má takú inú raritu a má lepšie schopnosti. Takže asi podľa rarity určujú schopnosti a damage. Lebo tomu boxovi som dal dosť dobrý... že čo? Ja na diaľku môžem dať 2000 damage, to je cool. Niekedy moje... tento brawler je dobrý celkom. Nemáš teammate. Skapíš? Ja som 10. Nemáš šancu poraziť. Dobre. Ja mám proste rád psov, len tak, aby si... ale za to milujem biele levy. Mám rád hrozne biele levy. Mne sa hrozne páčia biele. Aj keď sa pozrite na moje logo kanálu a niekomu to nedochádza, lebo má slow IQ a všetko také, tak tam je obrazok bieleho leva na mojom kanáli, ak vám to nedochádza. Ale to vám určite dojde, keďže nemusíte byť low IQ. Teraz som na dielku, tuto, pozrite, vidíte, dávam 2000 na dielku. To je good. A na tohto brawlera to príšerne zabera, lebo on má hrozne silné útoky, ale je za to má menej HPek. Jo môžete ľahko zničiť, ale on môže rýchlejšie zničiť vás. Ale bude mať low. Blbo hapka. Jej Ravs versus Ravs. Ježiš, prečo stojím? Čo sa deje? To som dobre. Škoda, ale bol to pekný duel s tým Ravsom, ne? Ak sa niekomu páčil ten duel, nie, jak som tam robil. Ja si samozrejme chcem kúpiť Marshall Ravsa, lebo mám rád koubojky. OK, takže teraz je na čas si dať nového. A ak niekto nehral ešte do videa, tak si môžete pozrieť videjko, samozrejme. A ja si nekupujem to Brawl Passy, pretože na čo mi to je, keď si viem tie postavy nahrať? Zbytočné utracanie peňazí. Ja si to na schvál nekupujem. Pretože ja si poctivo na všetko toto zarábam hraním. A je to dosť ťažké. Tí ľudia, čo si kupujú Battle Passy, si na to vôbec tí na to len minú peniaze, aby boli... aby v podstate potom boli najlepší. Im stačí len minúť peniaze a potom najlepší a potom to raz vypnú a potom už nebudú môcť si nahodiť tam.
Preto si dávajte super select ID, lebo potom si môžete dosť ľahko vrátiť váš účet, keď si vypnete, odinštalujete tú hru. Mne sa vypne už hotdog, čo? To je blbé. Jammy. Gimme. Gimme. All gems is mine. Hej, moje, ty svinia. Sproutus! Brutus jeden, škaredý. No, ja nenávidím toto hru. Lebo tu chodí ten vláček hnusný, škaredý. Ja ho neznášam. Poď sem, do prdele. Tebe chcem healnúť. More. Ja vás viem healovať. Tí tu blbečci. Pasti na blbečci, čo? Jo, hlavne, že vy ste tam star player, on tam všetko sú. Ja si dám ešte raz meč. No a v tom prípade, keď už sme tu, mi napíšte, či chcete, aby som točil Fortnite aj nejaké mody z Minecraftu, ale tam nebudem môcť hrať multiplayer. Môžem natočiť nejaké mody z Minecraftu, to môžem. Takže, tak, chcete, natočím nejaké mody do Minecraftu. Ale to budú také špeciálne mody, ktoré niektoré nebudú fungovať, lebo som si nekúpil toto VIP na to. Tak to je dobré, že ma otrávil práve v tej časti. Berto, čo robíš, Sprout? Utekaj. Teraz podľa mňa on buď skape, alebo nemusel by som vždycky byť taký negativity. Treba byť pozitív. Negatív. Aj keď toto sa nedá byť pozitív. Tu sa môže byť len negatív. A mne sa páči, že tá jeho ikonka je taká špeciálna tým, že tá slzička je aj na tom hotdogu. Oh, what is this? Dobre, ja som si nestihol dať ten hotdog, robí si. A ty čo tam robí? Ne, že by to zobral. Že by nám pridal Jammy. Ne, on zdrhne. Jo? On zdrhne. Ty bojko jeden. Ježiš. Nach, to si nečakala ty. Švíňa. Tu umri. Tak, Jammyk. Gems. Nach, idiot. Jop. To bolo dosť... Už nikdy to nespravím, to bola chyba môjho života. Kde ste zohnali s ním? Dobre, toto si musím zobrať akože celé ja. Jo, ja som to prežil. Ha. Ježišmaria. To si robíš svinu. Prču. Sprout! Dobre. On nám to prehral, lebo ten debilek sa nechal zabiť. Ježiš! Wow, toto je irónia, hrozná irónia. Čo? Piču. Ježí, to mňa zase YouTube, že doláre mi pošlo žlté. Ach jo, ja tak neznášam. On sa nechal zabiť, ja som sa mal vykašľať na to. Lebo som sebec. Ja mám rád lesy kladárálkami. Pracujem. Jak to, že znova free odmena, veď už som ju vyberal. Som nahnevaný strašne. Teraz mi poviete, že ale tak ty si to skázil, ne? To bude... Konečne. Ja sa teraz fakt teším. Bo to nebude jazdiť ten hlupý vlak.
hlavne prečo sa mi nepáčilo to, tak je kvôli tomu vlaku, ktorý tam furt jazdil. A ja nechcem, aby mi zablokoval útoky tá houba. Víš, keby tu bol Mario, tak on zdrhal, lebo proste Mario by skočil na tú houbu a bol by mŕtvý tá houba. Aha, houbo. Kto si dá meno? OK, takže sme dvaja na blízko brawlery. That's so sad. I don't like you. Stupid. Prečo? Ty, ježiš, ja sa chcem stať Mariom a ušlapať tú houbu. Kamo, neviem, kto skáče po houbách, myslím, že to je fakt Mario. Tak ten houbož by sa toto zdrhol. Jo, lebo tebe sa nabije ultina, ktorá dekní. Prečo? No, ne, že by ste celú hru niečo robili. Jo, hlavne, že tá houba. Neznášam to nového brawlera. Akože on ma dá do inej dimenzie. A čo ja mám potom robiť, keď mi tam blokuje všetko? Sa nedá. S týmto, lebo ja som si chcel prepnúť event. Tak. A to mi povedz. Ešte, jasné. A to ešte Emza je taká vychcaná, že vás môže proste sa im ujsť hrozne rýchlo, lebo proste ten spray je hrozne zlá sa to. Kto si dá postihnúť toho vozičkara? Vlastne, aha, on není ale ne, on je dobrý. Jo, ja som zabudol, že tá lopta ma zabíja. Keďže je ohnivá, kto to vymyslel? Prečo Super Select? Prečo? Why me? Moja hláška veľmi známa. Why me? To umre nahy. To mi dáva 1000 damage, to ma zabije. Hoď to tam. Ne, čo spravíš, ty fešák? Jo, on ma zamrazil. Že ne. Nach. Takže on mi nahral loptu, aby moja ultina nefungovala, jo. Ja mám vozičkár. Rob niečo. Vozičkári sú super, no poď. Kámo, ten vozičkár je OP, on zabije všetkých. On je úplne, že... You don't kill me, I am so super. A teraz sleduj, pum. Akože, keby si to aspoň odpinkol, ty brany, ja pomohol týmu. Že ne, ty si debil. Ježiš, pardon za nadávky. Škoda, simply clever. My to môžeme vyhrať, ale tak by nás nemuseli zabíjať, čo? Ja mám vozičkár, ne, chudák. To ne. Toto vyhodím. Hehe. On sa bojí to chytiť. Bojí, že je to pálivá brambora. Hihi. Na. To je pálivá brambora. Prečo? Zober to, ty vozíčkár. To nemáte šancu. Nesmú sa ku nám dostať. Hoď to tam, super. Nemal 60 HP, to musím. Vyhral som to. Epic. S epickým šancami nemôže nič dobré padnúť. Na to väčšinou dostávam super aspoň ten. Vlastne môže mi padnúť pin, to som nevedel, že mi môže padnúť pin. To je nové pre mňa. Takže z epickej a z mytickej a z legendary môžu padnúť lepšie veci než super rare a super rare. Aha. Dobre.
Ďakujem. Toto bolo 20 minút, dobre, toto už je na dnes všetko. Dúfam, že ste si video užili a čau a odber dobrovoľný a like a dúfam, že to budete vidieť. A všetko je dobrovoľné. Nemusíte to ani pozerať. Takže čau.